tragická nehoda. Vyzerá to tak, že ho prešli autom viackrát. Takže skôr vražda ako nehoda. Nezvestný muž. Keď sa neohlasil ani v noci, nahlásila som to. Niekto ho zabil? A viacero podozrivých. Dva dny sa tu neukázal. To vás naštvalo, hej? A čo iné? Nový napínavý seriál. Asi našli auto, ktoré zrazilo šatika. Takže konal premyslenie. Že by ho sa niekto otrávi? Ideme. Polícia! Pusti ho! Pusti ho! Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.